sebe. Tak, zastav si a vypoďte bližšie. Dobre. Tak, predstavujem vám partiu, ktorá sa volá Free Bandits. Toto je ten do? Kto je to? Povedz si meno. Andy. Saška. Saška. Dani. Dani. Tak, a štartujeme. Tuto podobňa, potom podobňa, podobňa. Tak, a ideme. Šup, šup, šup. Pome. Ideš. Free Bandits je tu. Tu ste. Ahoj. Andy, zamávať, aby sme vedeli, kto je to. Saška, tu si? Dani, kde si? Tu. Čau. Mávať. No čo? Toto patrí k životnému štýlu? Sa smiali na vleku, že jak padajú všetci. Hodil držku. Idem pozrieť ďalšie dva objekty. Ahoj. No veď vidím. Ste nejakí draci. Je babička ostala na odsod, lebo ako na letu Saška, tak ona musí chodiť sama. Ahoj.
Pane Bože. Božte švaria. Tu som. Kuk, čo je Saši? To je tvoj prvý pád, tuším.